Som Marek Kažimír a pre Košičanov a naše mesto ponúkam odvážne riešenia. Predtým, ako som sa stal starostom Krásnej, som bol vyjednávač v špeciálnej jednotke na boj proti organizovanému zločinu. Chcem bezpečné Košice. Nechcem mestskú políciu iba na dávanie papuč a vyberanie pokút. Chcem, aby chránila a slúžila ľuďom vždy, keď to potrebujú. Musia byť viditeľní v každej mestskej časti a na kritických miestach. Na 2000 obyvateľov musí byť v službe aspoň jeden policajt. Takto znížime kriminalitu na sídliskách i v malých mestských častiach. Mesto rozdelíme na 130 okrskov. Na každý okrsok prípade jeden policajt v službe. Policajné stanice budú rozmiestnené do spadových oblastí. A chcem ešte jednu vec. Chcem, aby každý Košičan poznal svojho policajta a cítil sa bezpečne. Ak máte odvahu, pridajte sa k nám.